Pozdravujem vás, moji milí priatelia. Pred 2 dňami som zverejnil informáciu, kde francúzsky Orange, ktorý je hlavným sponzorom slovenského národného hokejového tímu, požiadal vedenie tímu, alebo upozornil tvrdšie vedenie tímu, aby do skupiny hráčov neprivzal hráčov z KHL. Sú to naši slovenskí hráči, ale hrajú v bývalých sovietských republikách v rôznych mužstvách. A teraz vám chcem povedať, vlastne ja som vyzval vás všetkých občanov na bojkot proti tejto značke a bojkot proti Orangeu. Ďalší dôvod, prečo by sme mali ten bojkot proti Orangeu zobrať vážne, je aj to, že Orange nás všetkých strašne, ale naozaj strašne okrada. Jeho priemerný ročný zisk je 2 miliardy eur, ktoré odvádza do svojho domovského štátu, do Francúzska. Takže veľmi pekne na nás Slovákov zarába. Poviem len tak v krátkosti. Keď prídete do predajne Orange, tak jednoducho s vami urobiť zmluvu, tak jednoducho s vami ten zamestnanec píše nejakú obyčajnú zmluvu, kde vám dá napríklad, ja mám teraz paušal, mám neobmedzené volanie, mám neobmedzené SMS, MMS, mám tam 5 GB dát. Momentálne táto služba stojí, teraz ja za ňu platím nejakých 19,56 alebo necelých 20 eur. Po novom táto služba už stojí 25 eur. A keď už raz ste v službách Orangeu a máte s nimi podpísanú zmluvu a zmluva vám končí, tak prosím vás, nechoďte naspäť do predajne Orangeu, ale dajte vypovedanie tejto zmluvy. A buď odídete do konkurencie, kde za takú istú službu dostanete za sumu 12 eur, s tým rozdielom, že máte k dispozícii 10 GB dát, alebo vám garantujem, že do 24 hodín máte telefonát z Orangeu, kde vám vlastne dá zľavu z 25 eur za ten istý paušal za 12,50. Takže takto vás okradajú. Vlastne oni vám vedia dať 25 eurový paušal za 12,50. Ale my Slováci tým, že sme leniví dať výpoveď a ísť k inému operátorovi, tak im zbytočne preplácame 100%. Preto, vážení občania, bojkotujte Orange a presne týmto spôsobom dajte výpovedné zmluvy, keď vám končia paušaly, aj na optický internet, aj na mobilné dáta, aj na klasické telefóny, na všetko. Choďte ku konkurencii a vám garantujem, že do 24 hodín, najneskôr do 48 hodín dostanete výzvu, kde vám ponúknú paušal za neskutočné ceny s 50% zľavou. Takže priatelia, nedajte sa okradať, bojkotujte túto značku Orange. Ďakujem vám, majte sa krásne.